Zberateľom medailí vo voľnom štýle kajakárov je Peter Čonka. Tento raz vyšiel na európskom šampionáte na prázdno, ale jeho manželka Nina ho zastúpila. Pravidelný medailista z vrcholných podujatí vo freestyle kajakárov Peter Čonka takmer na európskom šampionáte neštartoval. Tesne pred týmto pretekom, keď sme tam boli trénovať, natiahol som si ručný sval a pravdepodobne skôr natrhol, pretože tam aj rúplo. Napriek poriadne bolestivému zraneniu skončil napokon 5. To, že podujatie odjazdil, ho však vyjde drahom. V podstate nemôžem nič robiť najbližších pár týždňov. Náplasťou je úspech jeho manželky, pre Ninu Čonkovú je striebro premiérovou medailou z majstrovstiev Európy. Bolo nás tam dosť veľa žien, čo som bola prekvapená, takže dostať sa do tej peťky nebolo určite jednoduché, tak už som bola rada, keď som mala isté finále. O mesiac na svetovom pohári v Amerike chcú Čonkovci opäť získať cenné kovy. Krásny zvyšok večera pri športe. Dovidenia opäť zajtra.